No, takže nachádzame sa na opustenom motoreste Sosna, ktorý bol známy taktiež z filmu Fontána pre Zuzanu 2. Bola tam konkrétne táto budova, táto v podstate prístavba, ale táto prístavba tu bola skorej, než vlastne táto hlavná budova, čo vlastne slúžila ako motorest, reštaurácia, ubytovanie. Toto je pôvodná budova z filmu Fontána pre Zuzanu 2. Natáčali sa tu interiérové zábery všetky. Pozrieme sa, či je objekt zabezpečený. No a toto je okolie vlastne tejto prístavby. Ako môžeme vidieť, sú tu dokonca dobové lampy. No a toto už je vlastne cestička k bočnému vchodu. Možno to slúžilo v minulosti ako možno tady to dodávali vlastne dodávky zásoby. V okolí hotela je veľa neporiadku, sú to vyhodené dokonca nejaké stromčeky. Inak budova sa zdá byť vynovená. Dokonca tu bola započatá nejaká renovácia. Podarilo sa nám nahliadnúť dovnútra. Tuto je vlastne vstup. Ale pozrieme sa ešte a ďalej, čo sa tu nachádza. Je tu neporiadok. Vstupujeme do interiéru pôvodného motorestu. No a toto vyzerá, že bol iba nejaký úložný priestor. Za touto budovou sa už nenachádza nič zvláštne. Môžeme vidieť novšiu prístavbu, hlavnú budovu. Strecha je zarastená machom. Toto môžeme vidieť interiér, pretože je to uzavreté. Môžeme vidieť sprchu. Toto bola toaleta. A viac toho si už neuvidíme. Ešte sme sa vybrali preskúmať ďalej. Budova nie je bohvie ako zabezpečená. Je tu otvorená táto bezpečnostná mreža. Môžeme nazrieť do interiéru ľahko. Je tu nejaká záclona a hlavný vstup. Nachádzame sa v interiéroch. Zrejme tu niekto prespával. Môžeme si ešte obzrieť túto novšiu motorestovú časť. Objekt nie je moc zabezpečený. Táto budova nie je pre mňa moc zaujímavá, ale je to pekná dobová stavba. Tento motorest bude zrejme opustený. Počítam nejakých 5 rokov, 6 podľa zachovaných recenzií na Google mapách. Môžeme si ešte obzrieť parkovisko pôvodné. Sú tu staré lampy, samozrejme už nefunkčné, ale príroda je tu veľmi pekná. Vo filmoch bol záber dokonca, ktorý ukazoval v pozadí Vysoké Tatry zasnežené. Tie už bohužiaľ nie sú vidno, alebo to bol taký záber, ktorý ja neviem spraviť. No a toto bol opustený motorest Sosna z Fontány pre Zuzanu 2.